Ste realitný maklér, obchodník s nehnuteľnosťami alebo developer? Poznáte svoj lokálny realitný trh? Vidíte príležitosti, ktoré ponúka? No k realizácii vám chýbajú potrebné financie? Budeme vašim investorom. Získajte až 80% finančných prostriedkov. Kontaktujte nás s vašim obchodným zámerom. My si s vami prejdeme podmienky spolupráce a financovania. Aké sú výhody? Na obchodovanie vám stačí len malá spoluúčasť. Tento model vám umožní zhodnotiť váš kapitál na úrovni viac ako 100% ročne. Nulová byrokracia, vysoká rýchlosť a silná orientácia na obchod. Týmto spôsobom financujeme rôzne realitné projekty doma aj v zahraničí. Kontaktujte nás alebo nám pošlite informácie o vybranom projekte a my vám vypracujeme ponuku spolupráce. Viac na bizpartnerfinance.com